Co powiesz? Výborné. Aj? Počkaj, nechýba im cukor. Práve, že neviem, či ho tam nie je trošku viac. Čo, viac? Počkaj, počkaj. Nezdá sa mi. Nemáš pravdu. Sú akurát. Tele, nie sú tvrdé? Vôbec. Neviem, no. Možno som ich mala o minútku vytiahnuť skôr. Dobre sú. Nemáme mlieko. Nemáme. Čo sú suché? Nie, nie. Iba trošku na povrchu. Pre Boha! Čo? Že ty si všetko zjedol? No, ja? Teraz čo dám na stôl?